Peknú nedeľu z Rádia Melody. V tejto chvíli želám môjmu dnešnému špeciálnemu hosťovi v štúdiu Rádia Melody je Mário Kuli Kolár z kapely Desmod. Vitaj! Uh, pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Melody. Ahojte. Ty máš takú dobrú náladu v nedeľu predpoludním. Vždy to tak je? Uh, nie, nie, nie je to tak vždy. <laughs> Záleží, čo práve robím. Tak teraz som samozrejme na príjemnom mieste, tak môže byť tá dobrá nálada, ale... Niekedy cestujeme treba z koncertu, keď sme tam spali, hej, tak sa presúvame a alebo niečo iné robím, uh -huh, samozrejme. Že... V nedelu väčšinou manželka varí a ja musím ešte niečo poupratovať, nachystať stôl, uh -huh. povysávať. To robíš, hej, tak A Vysávanie mi napríklad nevadí. Vysávanie uh -huh. je OK. Uh -huh. Čo nenávidím, je myčka riadu. Ale prečo veď tamto len nahádžeš a vyberieš? No, lebo vždy to spravím zle, podľa mojej manželky. Že... Ja tak poďme si rozobrať, že... Ako sa správne ukladá riad A čo robíš ty zle vyslovene? ja neviem, ja to nahádžem tam hoci ako a Aha. ona mi hovorí, že vidličky a lyžičky a nožiky idú do toho horného tenkého šuflíka, tie veľké hrnce, to sa dáva dole, potom všetko má poháre zle dávam, hej, keď napríklad bola nejaká návšteva, alebo čo, že sú tam na tak to dávam zle mm -hmm. a tak ďalej a tak ďalej, tak sa aspoň tu môžem takto postiažovať. <laughs> Počujem, koľko si už mal takú, že inštruktáž, ako nakladať umývačku riadu? A ah, ja myslím, že vždy to končí len tým, že ukáže, ja to spravím. Ja, A, že čiže inštruktáž ani neprebehla, ale tak mne to nevadí. Ja. Ale zvyknete sa kvôli tomuto hádať, kvôli takýmto maličkostiam? Skôr sa na tom zasmejeme, mm -hmm. ako, ako pohádame. Možno sem tam vylete nejaký taký zvýšený hlas, že Ježiš, nechaj to tak. A, Zase. Tak ja u, okamžite prášim na gauč. no dobre. Dobre, ale teda hovoríš, že, že zobúdza ťa nejaká vôňa jedla, hej, ktorú manželka, manželka pripravuje. Čo tak zvyknete v nedeľu vy tak obedovať zvyčajne, alebo prípadne robívať ti často tvoje obľúbené jedlo? My, určite, čo musí byť každú nedelu, tak to je vlastne slížiková polievka alebo mesová polievka. To je jedno, z čoho sa robí. Či to je kurácia, mm -hmm. Že to je sliepka, teda slepačí vývar alebo kohutí vývar, alebo je to hovädzie meso, alebo je to kombinovanie, že braučové z hovedzín kosti a tak ďalej. Mm -hmm. Takže musí byť slížiková polievka, to voláme, so zeleninou a potom už je mi to prakticky jedno. Lebo Hej? Tá polievka je vlastne pre mňa základ. Nie si taký vyberavý, že niečo áno a niečo vyslovene, že nechceš. No, nemám rád držky, ale neviem prečo. Uh, všetci to chvália, že sú ja úžasné. Uh, tu šťavu z toho môžem, to chutí ako guláš alebo niečo podobné, a, ale držky nie. Uh -huh. Počuj, ty si vlastne aj obmedzil svoj jedálniček kvôli o. zdravotnému stavu. <laughs> ja teraz tak kvôli prevrátil oči, aby ste vedeli. <laughs> ja neodolám niekedy. Viem, čo by som nemal jesť, uh -huh. ale niekedy samozrejme neodolám a musím to okoštovať. Ale tak vyzeráš veľmi dobre, čiže... Podľa mňa musíš tam uh, si dobre niečo... živený myslíš? <laughs> nie, v dobrom slova zmysle, že dobré vyzeráš. Že musíš si to nejako kontrolovať. Nie, predsa len. Alebo? A, vieš čo, podľa toho, či je to veľmi chutná vec, alebo uh, vec, ktorú, že dobre dám si len kúsok, aby Aha. som ochutnal. Aha. Ale ak je to niečo, čo mám rád, tak sa neviem potom ukontrolovať. To je napríklad, čo ti môžu nosiť fanúšikovia na koncerty? Knedla a segedín. <laughs> A už ti to aj niekto doniesol, že? Nie, preboha. Nie. Nie. Ale pri... zobral sa... by si, privítal by si takéto Ako niečo. Keby mi niekto na <laughs> do šatne <laughs> doniesol segedinsk nedlou. myslím, že by som sa bál asi, lebo tam môže byť všelý, čo vieš, že uh -huh. nie každý fanúšik tam rád. To ja. Rozumiem, že, že radšej by si povedal ďakujem, ale neochutnal by Áno, Najskôr by som to dal asi našim technikom. Uh -huh. <laughs> A potom by som hodinu počkal. Vidno, aké máte vzťahy, dobre, dobre. Nie, milujem. Počuj, ale my by sme v tejto chvíli veľmi radi ochutnáli. Mali vašu novinku, lebo na svete je uh, hudobná novinka, vaša skladba. Len s tebou. Ty si ano. autorom textu aj hudby? Nie, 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 nie. Ja si myslím, nápad priniesla naša gitaristka Mirka mm -hmm. a potom sa samozrejme na tom podielala už celá kapela a máme aj človeka, ktorý sa na to pozera úplne z iného uhla mm -hmm. a to je producent Adam Kuruc a samozrejme musím spomenúť aj človeka, ktorý to nádherne celé zmixoval a to je Roman Šeltec. Mm -hmm. Tak ako sa táto piesen zrodila? Rodila sa veľmi ťažko, pretože vymyslená bola už dávno. A my sme, jednoducho leto bolo hektické, tam sme koncertovali veľmi veľa. A chodili sme, lietali sme Čechy, Slovensko a teda. A tým pádom bolo veľmi málo času na podokončovanie piesní, ktoré máme rozrobené. A túto sme si zobrali ako prvú, že je to také Pekné, je to také, by som povedal, že také poďakovanie ľuďom, ktorí počas ťažkých chvíľ napríklad pandémii stáli pri nás a dostali nás z tých najväčších démonov. Mm -hmm. a, takže sme si povedali, a tak sme sa zhodli celá kapela, že toto by sme mohli spraviť. Mm -hmm. Tak sme išli do toho a Uh, trvalo to trošku dlhšie, pretože ešte stále samozrejme koncertujeme výdatne, takže uh, toho času je menej potom na to stretávanie sa a dokončovanie, ale toto sme si dali deadliny a muselo to ísť. A podarilo sa. Uh, ja keď som počúvala tú pieseň, tak v nej často prosíš. Uh, robíš to aj bežne v živote? No, a prípadne tak... o čo tak často? ako koho prosíš? Uh, Väčšinou prosím, že prosím, dajte mi už pokoj. <laughs> a koho? <laughs> Nie, deti nie, nie. alebo... Komplet celé osadenstvo nášho domu. Ale nie, nie, nie. Uh, nie. Poprosi treba o veci, ktoré máš rada, ktoré chceš, aby druhý trebar spravili, že ti na tých veciach záleží a že ich očakávaš od nich, tak keď pekne poprosíš, ja si myslím, že sa ti splní a tí ľudia majú potom z toho radosť a ty si šťastný. Mm -hmm. Aj Boha si niekedy prosil alebo prosíš o pomoc? A prípadne, aj si si niečo vyprosil, že takto to veríš, že áno, prosil som a podarilo sa to. Uh, neviem, nemám taký prípad uh, uh, s Bohom konkrétne. Uh, m, toto je dosť ťažká téma, viera samozrejme. Alebo niekoho iného. Verím Boha, manželka takisto a vedieme tak aj nášho syna. A jednoducho, možno sa s tým môj život tak nejak uh, toto nezlučuje, ale jednoducho áno, niekedy uh, si povieme, že... že poprosíme o niečo, ale či sa to splní vďaka nemu, alebo jemu teda, alebo vďaka tomu, že sme niečo spravili preto aj my, tak to už, to už nechám na Boha. Mm -hmm, alebo ešte, či skôr možno, že ďakuješ, hej, že... To určite. Hej? Poďakovať vždy treba, áno. A mm -hmm. nie len Bohu, ale aj mm -hmm. ľuďom. A máš tak, že aj možno, že každý večer, lebo niekto, už som sa stretla s viacerými ľuďmi, ktorí si každý večer, ja neviem, že poďakujú, že tak ďakujem za toto dnes, alebo za, ja neviem, toto. Ako to máš ty? Ešte možno nie nahlas, ale vo vnútri určite áno. Určite, mm -hmm. keď sa niečo podarí a niečo nám vyjde a niečo... A to je jedno, že nemusí to byť iba kapela, ale samozrejme aj veci okolo rodiny a tak mm -hmm. ďalej, tak vtedy, vtedy si poviem, že... Ježiš, ďakujem pekne, že toto mm -hmm. to, to, to bolo super, že takto by som to chcel. Mm -hmm. Ja idem tak troška po slovách e, novej skladby, e, lebo, lebo e, tam sa spomenulo aj také niečo, že čo sa ťa chcem opýtať rovnako, že presvedčal si niekoho zo svojho okolia o tom, aký ty si, mal si takúto buď možnosť alebo potrebu, že chcel si niekomu povedať, tak ja som taký a ty ma vidíš možno, že inak. Stalo sa ti to niekedy? Veľmi veľa krát som sa pomýlil v tomto, že ten prvý dojem toho človeka Trebars uh, ma klamal. A potom som zistil, že je to dobrý človek a dúfam, že je to tak aj u uh -huh. že, že Neviem, či presviečal niekoho, uh -huh. že, že vieš čo, ja taký nie som. Možno, že áno, neviem. Možno sa to tak pritrafí, že chceš, že ten človek má o tebe horšiu mienku uh -huh. a ty si myslíš, že nie, to si nezaslúžim takto od neho, tak sa som snažíš nejak tak, uh -huh. že počúvaj, ja nie som taký, ja som trošku iný. Áno. Uh -huh. Mávaš zlesný a prípadne o čom najčastejšie? Jo, mimozemšťania, to, som, to ja mám stále. A ako vyzerajú to dokonca, tvojich snoh? No, Normálne, reálne, tak ako naozaj. Áno, hej, <laughs> teda ako nevie, naozaj. Ako vyzerajú? <laughs> Mali, šedí s veľkými očami a prídu k nám do izby. Nerobím problém, stena, okno, nič. Vážne takto sa... to v tvojich no, snom no, no. je? Hej, A už ma má manželka viackrát budila, že, že som... A už som videl, jak malého ťahajú za noh, lebo mali teraz má obdobie, že spáva s nami v posteli. Tak už som videl, ako ho chcú kradnúť, A oni sa smiali, oni normálne, že akože to mali v paži, že ja som vystrašený a vydesený a chce sa mi kričať, ale nemohol som. Mm -hmm. A tak takéto ja mám. A s počuj, nimi. aj si s nimi komunikoval, o niečom ste rozprávali a Nie. debatovali? Uh -huh. Nevieš vydať hláska. Nevieš vydať nič. Ani krik ti nejde. To uh -huh. je len uh -huh. také len. Ale pamätáš si to. Pamätáš si to veľmi. No, a potom som mal ešte o vojne. Tak dúfam, že toto sa mi nespomína. Uh -huh. Ani jedno, ani druhé. Uh -huh. A ako pravidelne teda sa ti opakujú tie sny? Či už možno, že o mimozemšťanom alebo o vojne? Je to také pravidelnejšie? Alebo... <laughs> O vojne už chvála Bohu menej. Dobre. Ale tí mimozemšťania... Teraz <laughs> nechcem povedať, že Bohu častejšie, ale tak už... No, tak aspoň raz za mesiac uh -huh. prídu. No. Uh -huh. Nevnúkli ti nejakú inšpiráciu na nejakú skladbu, vieš, takú intergalaktickú? Nie, oni vždy chcú len niečo zobrať. To vážne? Oni <laughs> chcú niekoho ukradnúť alebo, alebo len tak pozdraviť. Jednoducho majú z toho obrovskú show. Uh -huh. Počuj, aj sa zobudíš s tým, že si, ja neviem, že spotený a vystresovaný, lebo opäť prišli a opäť boli u teba v sne. Uh, manželka tvrdí, že áno, že, uh -huh, že uh -huh. som kričal z osna. Pritom v tom sne nevieš, nevieš zakričať, ale uh, normálne, reálne do izby hučíš jak <laughs> Kuli, čo vyslovene najradšej robíš sám? A čo s niekým? Možno len s tebou. Wow. Čo robím sám? Ja strašne rád oddychujem. Sám? Ja sám, áno. Ja nemusím mať pustenú ani telku a nemusím počúvať ani hudbu, jednoducho len ticho a sám so svojimi myšlienkami. Teraz neviem, či to je dobré alebo je to diagnoza, ale... <laughs> Nechám vás ale... posl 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 poslucháči poslať. Samozrejme, nie je veľmi dlho, stačí taká polhodinka, hodinka, hodina. No hej, tak to je fajn. No, Takže, uh -huh. ok, potom sa tak ukludním uh -huh. a už si hľadám, že čo, čo by som mal spraviť, čo by som... Niečo sa mi chce, niečo sa mi nechce, samozrejme, som lenivý, tak ako každý chlap, uh -huh. a v určitom období a veku. A... Jednoducho si tak, neviem, tak si oddychnem, keď som sám so sebou. Uh -huh, uh -huh. No a čo najradšej robíš s niekým, len s tebou prípadne? <laughs> Ako spievaš skladbe? Áno, tam sa spieva, že len s tebou to zvládnem a ten človek v tom živote, keď máš ťažké obdobie, je veľmi dôležitý. Či už nejakou naozaj, že fyzickou pomocou, alebo, alebo aj radou, alebo len tým, že je s tebou, tak to pomáha. Uh -huh. Pomáha. Uh -huh. <laughs> <Pomoha. laughs> Čiže ja neviem. A, kto to je možno? Čo, tak samozrejme, mám rád výlety napríklad. Uh -huh. hej? Uh -huh. A to je s mojou manželkou, s mojim synom, a, a pozdravujem aj staršieho, ale ten už má vlastný život. On už s tebou, len to, s tebou nechce byť, hej? Ten už má, už má svoju priateľku, svoju prácu, žijú spolu, takže ten už e, s tým sa vidíme tak menej. Mm -hmm, ale dá ešte na tvoje rady, že ale tatino? Ale samozrejme, samozrejme, hej? jasné, ja ho mám veľmi ráda. A samozrejme potom s partiou, že ideme. Mm -hmm. Tak čo sme kamaráti, ano. tak sa zoberieme a ideme pozrieť, že ja neviem, na 3, na 4 dní nejaké mesto, uh -huh. kde sme ešte neboli, tak takéto výlety, to mám rád, vtedy si oddychnem a vtedy nemusím na nič myslieť. Uh -huh. Neviem, takto na záver roka stíhate ich ešte, alebo lebo predsa len teraz je obdobie november, december, asi už tie výlety, alebo na nejaké vianočné trhy možno ešte. O, na vianočné trhy som bol iba raz, myslím, že... <laughs> Ty to... skôr si koncertuješ na tých trhoch niekde, a, ak je nejaký ano, priestor. Uh -huh. a... My máme totiž to, ale toto je zaujímavé, že my máme takú zásadu, že, že po 1. oktobri už nehrávame vonku. A čiže veľa akcí nám aj odíde mm -hmm. tým pádom, ale vždy, keď sme to robili, tak vždy som ochorel. A my nepoužívame treba z nejaké playbacky alebo takéto veci, tak, tak vonku, keď sa má hrať na mm -hmm. Ale no dobre, keď je tak, že... Krajšia jeseň a tie teploty to sú príjemnejšie. To je OK, nie? Hej, Pozrieme že... predpoveď počasia a keď tam vychádza, <laughs> že bude dobre, Áno, pol takže roka čo, tým. čo, dáme to, skúsime to, dobre, poďme na to. <laughs> dobre, Kuli, kedy si naposledy použil milosrdnú lož? A otázka je, čo si predstavuješ pod pojmom milosrdná lož. A ty si čo predstavuješ? A, použ určite, to každý z nás používa. Uh -huh. Kto tvrdí, že nie, tak ja neviem, aj, aj aj dieťaťu niekedy sa to tak nejak musí zamaskovať, hej, že vieš, čo na tréning teraz asi sa nedá. <laughs> Lebo. Lebo, áno, a teraz prichádza tá milosrdná lož. A pomaly tak načítávaš. Áno, že, ano, ano, že o, vieš čo je, lebo je to zrušené. A potom chvála Bohu sa ten tréning zrušil, takže som neklamal vlastne. Uh -huh, uh -huh. Ale nemohli sme, lebo marž, manželka... Marželka. Manželka mala povinnosti, ja som mal povinnosti, ja som išiel na koncert, ona zase so svojimi žiakmi mala stúškovú a tak ďalej. A jednoducho by sme to nestíhali. A babka presne v tom čase mala hody, uh -huh. takže že ona piekla a takisto ísť na ten tréning. Takže uh, bolo to tak, že sme povedali, že je to zrušené. Ale do toho prišla naozaj SMS-ka a, a tréning a bol. bol zrušený. No. <laughs> tak ti odľahlo. Počuj, <laughs> ako to máš teraz, takže že práca versus rodina. Uh nejako si si to tak už zorganizoval, že už to máš jasne dané, že OK, tak vtedy sa venujem rodine, vtedy v práci, neurobím nič na úkor rodiny. Ako to máš aktuálne? Ty ideš do mňa. <laughs> no ja ti poviem tak, že á, teraz to bude kruté, ale u nás je všetko podriadené práci. A božialo moje moje a potom manželkynej a potom tá rodina my sme šťastní ale na druhej strane sme šťastní uh -huh. keď uh, nastanú tie chvíle že wow nemáme tam nič uh, super ty neučíš ja nie som preč uh, a môžeme a môžeme niečo vymyslieť uh -huh. tak väčšinou vymyslíme to že sme máme pyžamový deň doma. <laughs> <laughs> a to je najlepšie <laughs> To je uh, to aspoň raz mesačne jeden pyžamový deň uh, akože malý to miluje no. Čo potom tak, tak ak, keď je pyžamový, ja neviem, televízor, alebo len sa rozprávate, počúvate hudbu, alebo čo robíte? Rozprávky, mm -hmm. ktoré sme dlho nevideli, ktoré máme ra radi, mm -hmm. alebo len tak nejaká prechádzka, teda samozrejme, no, ale keď je úplne, že pyžamový, že sa nepohneme z domu, lebo je vonku zle počasie, tak to je väčšinou také, alebo hráme nejaké hry, mali teraz objavil čaro šachu, šachu. O, a ty vieš dobre hra hrať? Nie, šach. nie, práve, že nikto z nás to dobre nevie. Aha, tak ako ho Takže učíš? si pravidla za... A tam je používaná zase tá milosrdná lož. Aha. Že, že, že nie, nie, s kráľovnou nemôžeš ísť do boku. Ale je to Ke, super, určite. Keď mi to vyhovuje. Potom samozrejme malý uh, chyti nervy a uh -huh. už aj to hľadá niekde na Google si prečítá, že pravidla čachu. Aha. Takže, Takže on teba skôr. Jasné, uh -huh. on ma veľmi poučal, že uh -huh. v takom veku, že to miluje ma poučať. Uh -huh. Dokonca mi dáva otázky, na ktoré už dopredu vie odpoveď, ale chcem vedieť, že ako, ako odpoviem ja. Že no a, a, a ako odpovedaš, vieš, lebo asi komplikovanejšie. Ja mám vyťaľ. ten dar, že si vymyslím potom. A uveríte všetko? <laughs> nie, samozrejme, <laughs> že nie. Toľko rozumu má, že. <laughs> že... Hlavne, keď už dopredu vie odpoveď, tak samozrejme ma opraví. No. Uh -huh. A miluje opravovať ma uh -huh. Kuli, keďže vlastne veľa času venuješ práci, tak ty si dávnejšie sa vyjadril, že najväčšou devízou vašej kapely je vytrvalosť. No aj napriek tomu sa v kapele dá sa povedať, že stabilne hádate. Možno to platilo na to vtedajšie zoskupenie, hej, ale prípadne. Ako je to aktuálne? Ako to máte možno, že nastavené? Prípadne už o, tých takých možno, že naťahovačiek je tam menej? Ale áno, v... Ono to patrí, ja si myslím, že to má každá kapela, hlavne keď tam prebieha ten tvorivý proces, že jednoducho každý má iný pohľad, iný názor a to celé treba sklobiť a spraviť jeden veľký kompromis, mm -hmm. ktorý sa na konci volá pieseň. A, a samozrejme, že sú tam tendencie si presadiť to, to svoje. Ja mm -hmm. niekedy ustupujem a niekedy na tom trvám a niekedy potom hlasujeme demokraticky. Hlasujete vážne? Ale vážne. Lebo vážne. už som počula, že vo viacerých kapelách e, sa Áno. hlasuje, čiže aj vy máte, hej. Musí to tak byť. Mm -hmm. Musí to tak byť, že jednoducho potom, keď je niečo naozaj nerozhodné a má prísť k nejakému vrcholnému konfliktu, tak radšej, že dobre, OK, kto je za, kto je proti, my sme teraz piati, takže, takže sa to ľahko rozhoduje. Nikto nemá, dajme tomu, že dvojitý hlas. Hej, každý má jeden hlas. Ja, že právo veta, myslím, ale... <laughs> To nie je zlý na... Ja aj to nechcela som. Ďakujem. <laughs> nie, nie, nie. Klasika, hej. Každý má, každý má jeden hlas. Samozrejme, ten výsledok niekoho zarmutí, niekoho poteší, ale jednoducho to tak zostane, ako sa rozhodlo. Mm -hmm. Pri piesni len s tebou bolo to komplikované, alebo tam ste to nejakým spôsobom zvládli jednoducho? Nie, tak aj tam nastali samozrejme nejaké také návrhové prejnice, alebo mm -hmm. ako by som to povedal. A, ale vyriešili sa presne demokratickým hlasovaním. Super, no. super. Dobre, kvôli dnes máme výročie Nežnej revolúcie, 17. november. Ja ak som správne počítala, tak ty si v tom čase mal, ja neviem, 17, 16, 18, tak nejako? A je to vonku. <laughs> Nejdeme dopočítavať tvoj aktuálny áno, vek. áno, áno. áno. Áno, áno, ja ale... som mal, myslím, že vtedy pred vojnou. No. A ako si ty tak spomínaš na to obdobie, vieš, čo sa dialo, prípadne ako si to ty registroval, ako si to vnímal, jednoducho už si aj bol v kapele, ak sa nemýlim, nie? Tá, už, ne, už, ne, áno, už sme mm -hmm. sa pohrávali s hudbou, už sme mali skúšovne, už tak. sme mali všetko, mm -hmm. nástroje a že, že či to nejako teraz tak spätne si ešte, a na čo si spomínaš? No ja si spomínam na to, že som videl vlastne naše mesto Nitru e z takého pohľadu, z akého som to potom už nikdy v živote nevidel. A to boli davy ľudí a všade sa niečo prednášalo, všade niekto niečo hovoril. My sme boli vtedy samozrejme vo vrchole puberty, mm -hmm. takže my sme to brali, že to tí veľkí teraz vlastne rebelujú a protestujú. Poriadne sme aj nevedeli, že za čo, ale štrngalo sa kľúčmi, tak to sme štrngali o, tisíc, o 106, pardon, nie, nie o 1600. <laughs> ale už samozrejme, ja už som mal hlavu v tom, že... V nech nastane, čo nastane. Ja musím ísť na dva roky na vojnu. Ale chvála Bohu, to vtedy zmenili, tak som bol len na rok a pol. Čiže vlastne pamätá si takú tú nitru, ktorá jednoducho... Krásne, krásne, uh -huh. pešia zóna bola zaplnená ľuďmi. Uh, tam stali herci, rôzni významní ľudia z, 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 tej, z tej kultúrnej obce Áno, uh -huh. a samozrejme rozprávali. Uh -huh. Ale o čom? <laughs> to už nemáš v hlave. <laughs> Ale... nie, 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 mám, mám, mám. Samozrejme, boli to také plamenné reči a... My sme to brali, že tí veľkí študenti, tí vysokoškoláci, oni protestujú a my ich poďme podporiť. Uh -huh, uh -huh. Uh, dobre, a v tej kultúre si zostal a v podstate vlastne skrz tú hudbu aj si si tak naštval Locina, lebo on veľmi nechcel, aby si sa nejako tej hudbe venoval. Tak podľa mňa každý rodič má s tým trošku problém, že keď uh -huh. povie, že budem herec alebo budem spevák alebo budem hudobník a tak ďalej, a vtedy bola taká doba, že to, to zamestnanie... Uh, bolo veľmi dôležité najprv práca a potom si robte tieto veci, lebo však tedy e, ľudia sa venovali na rôznych úrovniach. Mm -hmm, Boli zabove kapely, vtedy to fungovalo. My sme mali obľúbenú kapelu IF, na ktorú sme chodili po tých dedinách a jednoducho mm -hmm. buď som mohol byť tak, že máme tú prácu a plus hrávam, alebo mm -hmm. jednoducho sa potom tomu venovať. Ja sa len to. chcem možno, že dostať do takých tvojich spomienok, že ako si ty bol presvedčený, že tých tú hudbu jednoducho chceš robiť. Čo si si vtedy možno, že myslel? Že, že prečo? A, kvôli čomu si bol tak presvedčený, že tak ja, ja áno, budem hudobník. K nám sa dostávali také tie časopisy rôzne z Maďarska, kde boli veľké plagáty a rockery a Iron Maiden a Judas Priest, Ozzy a tak ďalej. Takže to sme počúvali, na to sme vyrastali a to som chcel zažiť, že stáť na tom pódiu a vidieť toľko ľudí pod sebou a oni spievajú tvoje piesne. Že to je vlastne ten vrchol toho celého tú zažitú slávu, uh -huh, alebo ako by som to uh -huh, povedal, uh -huh. alebo ten pocit jednoducho, že videl som, ako boli úsmiaty, aký boli šťastní, spotení, <laughs> a neviem čo, A že to, toto vlastne, že ty niečo vymyslíš, niečo vypadne z tvojej mysle a ľudia si to osvoje a spievajú to s tebou. Takže uh -huh. to bol taký prvý ten, my sme sa tvárili aj v tej skúšobni, sme si pozhasínali, svietil červený reflektor a my sme... Viezdy. My sme do popasa <laughs> vyzlečení a wow, sme tam úplne šantili a uh -huh. po, to si normálne počula tých ľudí, že oni tam sú a stojajú, že... A tak sme si to predstavovali, akože človek ani vtedy nerozmýšľal nad tým, že tým sa dá aj, aj živiť. Uh -huh. Takto si to vysvetľoval aj ocinovi, že, že preto chceš byť hudobníkom? Ja myslím, že ocino to pochopil už potom a vedel, že si som mnou neporadí a jednoducho... Uh... A bolo to ťažké obdobie, lebo ja som kvôli tomu, tomu svojmu pocitu a tej predstave odišiel aj zo školy ano, ano, uh -huh. a to bolo pre nás ťažké, pre ako rodinu si myslím. Že... No a chcem sa teraz opýtať, že ak by takéto niečo riešili tvoji synovia, no. <laughs> že ako to teraz vnímaš, že, že či možno, že aj ty teraz inak rozumieš, ako to vtedy myslel tvoj ocinov prípadne, čo by si možno, že robil ty? No, jeden syn vlastne už vyštudoval mm -hmm. konzervatórium, ešte mal muzikálový spev ako nadstavbu, ale mám taký pocit, že je teraz tak trošku niekde inde, v, v takej životnej fáze, že chce mať prácu mm -hmm. a chce mať peniaze a zarobiť si tou prácou. A inklinuje, ako sem tam s nami ide niekde vystúpiť, sem tam niečo pošle na nejaké, ako sa to volá, konkurzy? Ja uh -huh, áno. áno. Uh -huh. <laughs> Rozmyšľam. Uh -huh. áno, áno, aby som to nepovedal zle. A jednoducho, Možno rieši, ale rieši to oveľa menej, ako som si predstavoval ja, že keď skončí konzervu, že, uh -huh. že jednoducho bude sa možno tomu venovať, že sa zamestná. Nejakom... tak inak na nasaden, nasadenie. Nasadenie. Uh -huh. A malý, malý, ten je malý, ten má mal 8 uh -huh. rokov, ten <laughs> si spieva, ten... je zaujímavé si všímať, že akú muziku vlastne počúva, že A niečo akú? úplne iné, ako, ako robí Ocino ale ja neviem, to sú také youtube ové vesiečky, Aj, takže, takže som z toho taký celkom prekvapený. Ale niektoré sú tvrdé rokové a má rád gitaru, áno. Keď je tam gitarový rýf, tak to sa mu páči. Uh -huh. A máš v sebe niečo také, že, že máš nejakú takú tú možno, že chuť, aby tvoje deti robili niečo, ja neviem, čo zodpoveda nejakej tvojej predstave, alebo to uh -huh. v sebe nemáš? Nemám to, ja to nemám, ja neviem, či je to dobre alebo zle, ale e, nech si nájdu čokoľvek, čo ich bude baviť, tak v tom ich budem podporovať, pretože e, viem podľa seba, že keby mal človek robiť niečo, v čom sa necíti dobre a čo ho nenaplňa, tak je to potom len také prežívanie. Uh -huh. Čiže aj keď to pôjde možno proti nejakým môjim myšlienkovým pochodom a predstavám o, o mojich synoch, tak jednoducho je to niečo, čo oni chcú a a ja s tým nebudem bojovať. Uh -huh, uh -huh. S čím si naposledy napríklad bojoval <laughs> so synmi, okrem tých otázok od svojho synátora? <laughs> <laughs> Takže... <laughs> Možno, že čo nechceli urobiť a ty si potom tu užil, lebo si ocino. <laughs> Či takto nepristupuješ k nimi? Naposledy... Ty si otec, máš pravdu. Uh, nie, naposledy som tak dúfal, že ten starší, že pôjde vlastne v tom áno. Nejakom muzikálovom alebo divadelnom svete. Ale keď povedal, že nie, teraz sa chcem takto usadiť a mm -hmm. upratať si niečo vo vzťahu a financiách, tak, tak OK, rob, čo ťa baví, ale je to škoda. Tak s tým som tak trošku možno Hej. bojoval, že, a že to je taká škoda. Prečo, prečo nechceš žiť do toho, že možno to na mňa príde, ale teraz mm -hmm. mám takéto obdobie. A aj tak sa s ním tak vieš rozprávať, že, že ako otec so synom, alebo ja neviem, či ako kamaráti, ako sa rozprávate. Normálne, podľa Hej. mňa úplne v pohode. Niekedy treba byť, akože zvýšiť hlas mm -hmm, že mm -hmm. nie. Ale väčšinou sa snažím pochopiť, čo mi hovorí. Mm -hmm. Takže snažím sa vžiť do tej jeho duše. Mm -hmm, 23-ročného človeka. <laughs> <laughs> áno, dospelého v podstate. Veď áno. ty si mal kapelu v tom období. Už a, áno, áno. A už asi ocino tvoj bol vysporiadaný no, s tým, že... My sme vydali prvý album v roku 2000. Takže... My sme sa dosť dlho motkali po uh -huh. rokových kluboch uh -huh. a rôznych iných uh, záležitostiach. A hrali sme na kolárokové pesničky, prevzaté pesničky a tak ďalej. A zrazu, my sme hrali za pivo, za parky, zrazu niekto, že tak, a, že koľko stojíte, čo stojíme. Inak honorár peniaze, pivo a parky no. je veľmi dobrý. Koľko ty... To sa tak hovorí, ale naozaj to tak bolo. No veď sa pýtam, Pre že koľko nás... toho piva a no, <laughs> parkov ste mali na tanieri. No niekedy moc. Takom, hey? Ale... Uh, to sa tak hralo, že, že máte na bare otvorený účet. A to bola vlastne naša, mm -hmm. naša výsledná suma. Koľko uh -huh. zjeme a vypijeme, tak toľko stojíme. <laughs> Ale už predpokladám, že teraz to tak nie je už. <laughs> a nie, nie, nie. Teraz už kapela nerieši tieto veci, rieši ich menežer. <laughs> <laughs> Našťastie. <laughs> hey. Dobre, počuj Kuli. My takto cez víkendy u nás v Rádiu Meldy hrávame československé hity Vášho života, často vaše hity. Ale chcem sa opýtať na ten tvoj. Neviem, či ty máš nejakú pieseň, o ktorej by si možno aj ty mohol povedať, že tak toto je môj československý hit života. Lebo... Tých hitov československých je veľmi veľa. Pretože <hým> česká slovenská hudba alebo československá hudba mala... Pú, ja som vyrastal na Eláne. To bol môj, môj slovenský ideál, samozrejme. Skupina Tým, Palohabera a tak ďalej. To boli tu blatánka, mm -hmm. nesmiem zavudnúť. Bože, teraz si nespoviem na všetky, ja som počúval Petra na Ríša Millera. Všetký, všetky, všetky. Uh -huh. pretože mňa bavili rôzne štýly hudby. Nemal som, že Vieš čo, keď mám rád rok, počúvam iba rok. Nie, uh -huh. chcel som vedieť a počuť všetko. Zaujímali ma nástroje a to ja neviem na nič hrať, ale, ale zvuky rôzne, to spájanie vlastne tých a texty ma zaujímali. Treba... Ty si sa na to vlastne pozeral ako taký hudobník, páne, uh, že čo ani a som, ako. Ani uh -huh. nev, nevnímam seba nejak, že hudobník, ale Jednoducho ma to bavilo. Uh -huh. Neviem, prečo niečo za tým cítim a stále som tak nejak v hlave rozberal, že čo, na čo práve mysleli tí ľudia, keď toto tvorili, skladali. Uh -huh. Uh -huh. Čiže vlastne tých kapiel je veľa, ale vedeli Nevedom, by sme ja. možno nejaký taký, možno že hit, ktorý, ja neviem, či napadne teraz, že pustíme ho našim poslucháčom k nedelnému obedu. Tak ja, aj z Čiek som mal veľmi veľa, ako Kapela Turbo alebo Olimpika, uh -huh. alebo uh, a ešte ich je mnoho, ale samozrejme kráľa českej tvorby, alebo kráľa českého spevu, Karola Duchoňa. Eh, pardon. <laughs> <laughs> Áno, ale Karol, Karol. <laughs> Karel. A Karola Duchoňa milujem takisto, ale kráľa <laughs> českého spevu. A to je Karel God, uh -huh. tak od toho mám uh, jednu takú pesničku obľúbenú čo som ju vlastne spoznal vďaka pandémii a pomáhala mi prejsť tou pandémiou a to je pesnička, když som ja byl tenkrát kluk. Fia? Uh... Prečo? Ako Ako si na ňu narazil? Keď vstúpil sem na žábu, udelala pok. <laughs> ja som si to rôzne pretextovala a tak ďalej. Uh -huh. Ale neviem, moja manželka miluje Karola Gota. Uh -huh. Karola Gota, pardon, uh -huh. už sa sklňujem. Stále mi <laughs> to smeruje k tomu dôchodovi, ktorého takisto samozrejme milujem. A musím povedať, že tak som počúval z izby, keď jej to vyšlo. Ona si to spievala, vokály si uh -huh. tam robila, neviem čo, takéto veci tak táto mi tak utkvela a možno aj vďaka textu. Uh -huh, uh -huh. Čiže vlastne bolo to obdobie uh, pandémie, kedy vlastne uh, tej práce a vlastne tá situácia bola, aká bola, a boli ste prevažne doma a vtedy vlastne... Boli Karel sme len spieval. doma, niektorí len v garáži. Áno, <laughs> <laughs> a vtedy Karol spieval, tak teda dobre, tak uh, dáme si túto tvoju skladbu, ako dajme tomu, že dnešný československý hit života, tak to k obedu. Súhlasíš? Ja som úplne za. Dobre, ty už vieš, čo máte dnes na obed inak? <laughs> dnes bude. <laughs> nádherné, chrumkavé kurča s rýžou uh -huh. a s zavaranými uhorkami, uh -huh. alebo manželka si ešte dáva marhulov alebo broskyňový kompot. Akorát som sa chcela opýtať, či akože kyslou uhorky alebo ty marhulové. Ja som kyslý, manželka sladká. <laughs> Dobre, bude aj nejaký dezert? <laughs> to uvidíme. <laughs> Ale moja manželka veľmi rada pečie, takže určite bude niečo. A čo, povedz aspoň, čo Všetko. také najlepšie vie napiecť. Všetko, ja milujem od nej Pavlovú tortu. Uh -huh. Mm -hmm. Tu mám strašne rád. pozri, teda som normálne ja prejel gol. <laughs> a e, ja neviem, všetky možné ladové kocky, punčové rezy, čo uh -huh. ona pečie veľmi veľa. A aj, aj vymýšľa také novinky, čo nepoznám, ale je to chutné. No dobre, super, tak pozdravujeme a uh, majte krásnu nedelu. Kuli bol môjim dnešným hostime, ďakujem krásne a všetko dobré želám. Nech sa darí tebe, ja, kapele a rodine. Ja ďakujem a peknú nedelu želám všetkým.